Ale prečo ste dnes prišli protestovať? Ja som neprišiel protestovať, naopak prišiel som obhajovať vlastnícky zákon. Prečo? No pretože tí, čo prišli protestovať, boli pomýlení a nahnaní sem. Vidíte, to sú všetko mládež, zo školy ich nahnali. Ako zo školy? No vidíte, všetko je to školská mládež, čo prišla protestovať. A to v škole boli nejaké... No, áno, v škole... Verbovali v škole deti? Študentov? No áno, samozrejme. Aha, a to ste odkiaľ? Prečo si to myslíte? Pretože ináč by ich sem nedostali, keby zo školy ich sem nedostali. Ale tí študenti podľa mňa prejavujú svoj názor. Ja som tiež študent a nikto ma tam sem nehnal. No a prečo vám vadí ten zákon? No tak ja sa pýtam teraz. No neexistuje žiaden dôvod, prečo by niekomu mal vadiť. Tak majú na to dosť dôvodov, napríklad, že to nanúcuje niečo? Nanúcuje? A to je nanútenie, keď sa spieva slovenská hymna, to je nanútenie. Keď si spomenú na to, že sú Slováci, to je nanútenie nejaké. Tak malo by to byť na základe slobodnej vôle, argumentujú. No, pozrite sa, zákony sú na to, aby sa život trošku riadil. Aha. Nikto nemôže, nie sme predsa anarchisti. No, predsa len nejaká tá osobná sloboda. No však a možno ľuďom vadí najmä to, že ten... Dobrý. Pán, koľko zaplatili, aby ste to držali? Mne nič nezaplatili, ja mám biednú penziu. Vy máte biednú penziu, ja vieme, ale na čo to držíte? Vy za toto propagujete toto, čo tu máte napísané? Áno. Vy ste za to? Samozrejme, a vy nie ste? A prečo ten druhý? Aj vy za to. Prečo? No a vy nie ste Slováci? Samozrejme, že Ale ja som Slovák z vlastnej vôle, nie z toho ja som z vlastnej vôle, ale nás sú. Viete, ak by sa dali využiť tie peniaze, ktoré sa využijú na tie vlajky, ústavy a neviem čo? My máme v škole každé ráno 15 stupňov, nám tam nekúria, lebo nemajú peniaze. A teraz nám Ale to nie je za vaše peniaze, to je za osobné peniaze. Kto si za čo ušetril? Jo, a vy budete spievať hymnu? V pondelok ráno, presne, než pôjdete do roboty? Ja už nechodím do roboty. Ja dostávam biednú penziu.